Tak som Štefan Ročkár, narodil som sa 21. februára 1931 v slovenskom Komlóši. Svoje detstvo som prežil v svojom rodisku a vedľajšej slovenskej dedine v Ambrózfalve. Áno, som vyrástol, čiže bývali sme v obidvoch dedinách ešte vtedy, áno, jednej veľkej dedine s 12 000 obyvateľmi a druhá bola menšia, 1200 obyvateľov. Áno. Tak som sa presídlil v roku 1947. Začal som študovať na lesníckej škole Banskej Štiavnici, ktorú som po roku opustil, nakoľko moje znalosti z slovenského jazyka neboli natoľko dostatočné, aby som vedel úspešne dokončiť túto školu, nakoľko v Maďarsku neboli slovenské školy a nemohol som svoju materinskú reč osvojiť na patričnom stupni, ako bolo treba. Tak som sa potom vrátil naspäť na slovenský Komlóš a spolu s rodičmi som sa presídlil v 1947. Áno. Neviem, či vám niečo hovorí ešte meno českého historika Karol Pliska sa myslím volal. Áno. Známy historik, ten nám bol vedúci celej skupiny, ktorý nás povodil takmer po celom Slovensku. Áno. A ja som bol aj na prvých oslavách v Banskej Bystrici Slovenského národného povstania, kde bol prezident Beneš ešte. Ako 6-ročný chlapec som sa vyškával hore a tam nad jeden výklad a odtiaľ som sledoval, áno, nášho teda povojnového prvého prezidenta. Rok som bol v Banskej Štiavnici, potom som išiel ešte na jeden rok naspäť na Komlóž a na Ambrózu a potom sme sa spolu s rodičmi presídlili naspäť. Vtedy sme vyšli niekoľko, asi 30, 40 sme vyšli na Slovensko a potom sme mali také mesačné sústredenie tu nás zo slovenského jazyka, lebo sme de facto nepoznali ani slovenskú abecedu, lebo vtedy už slovenské školy absolútne nefungovali. Už v mojom, keď som nechodil do základnej školy alebo do Mešťanky, áno, vtedy už ani náboženská výchova sa nevyučovala po slovensky, len po maďarsky. Takže tie znalosti vlastne boli len také základné, len dedinské, domáce, rodinné, ale so spisovnou slovenskou sme nemali nič dočinenie, takže to bolo veľmi ťažké. A najviac ma trápilo to, že tu naši Slováci to nedokázali pochopiť. V Maďarsku nám hovorili, že sme Slováci, teda Tótok, a tu zase nám hovorili, že tu je ten Maďar, tu je Maďar, tu som bol Maďarov a tam som bol Slovákom, to bolo také trochu paradoxné. A najmä bolo ťažké prostredie, že ma neznášali, pretože my sme boli teda podľa nich luteráni a oni boli väčšinou katolíci. A mimo Kamenice toľko, že bolo práve také zaujímavé, že v 1947. Vtedy odsúdili bývalého prezidenta tzv. Slovenského štátu, Tisa, áno. A ja som sa tak preriekol náhodou, že keď bol farárom, na čo sa staral o politiku a odtýčia sme v tom odpísali, takže mal som ťažké, lebo to bolo to obdobie, keď nebola úroda na Slovensku. Neviem, či sa pamätáte, na to 47. Áno, bola totálna neúroda, takže bol lístkový systém ešte vtedy a ja som bol v Banskej Štiavnici jediný sám. Moja sestra, tak bola v Sklených Tepliciach, tam bol učiteľský ústav, tam ich bolo asi 14. Tí, ktorí začali chodiť do učiteľského ústavu aj v Maďarsku, áno, už chodili rok, 2, 3, áno, moja sestra mala 3 ročníky Maďarského učiteľského ústavu a ten posledný dokončila tu na Slovensku. Áno. Tak tým bolo lepšie, lebo tam mali zvlášť nejakého spolomocnenca alebo takého, ktorý sa o nich staral, ktorým vyplácal aj vreckovia, aj mali patričnú stravu, ale ja som bol sám ako prv z Banskej Štiavnici na tej lesníckej škole a to bolo najzaujímavejšie, že idem raz tam, boli ste v Banskej Štiavnici? Áno. Išiel som po ringu hore, áno, a pozerám sa, však toto je môj riaditeľ z Mešťanky zo Slovenského Komlóša. Idem bližšie, áno, je to môj riaditeľ pán Adamec, ktorý na Slovenskom Komlóši neprehovoril ani slova po slovensky nemohol. Až potom sa mu povedali, dobrý deň, pekný pán Mičut, dobrý deň, odkiaľ ma poznáte? Zo Slovenského Komlóša. Tak to sa veľmi prekvapil a potom ma pozval na obed, lebo presne naproti lesníckej školy bolo reálne gymnázium zbombardované, tak ma pozval, tam mi všetko vysvetlil, že on je
po rodičoch položidom bol a keď na Slovensku začali Židov odvážať do koncentračného tábora, vtedy na falošnej doklade sa dostal on na slovenský komlóž, áno, a takto zachránil vlastne seba a svoju rodinu a sa ospravedlňoval, že nemohol prezradiť, že je čistý Slovák a že je po slovensky. Takže to bolo veľmi dojímavé a poučené celý život. Celý rok som tam bol, tak každú nedeľu ma pozval pekne na obed a pospomínali sme na komlóž, na všetky tie udalosti, na ktoré mal už úplne iný názor, ako keď bol riaditeľom tam ešte maďarského štátnej mešťanky. Ja som skončil mešťanku v 45. Áno, v 45. A to bolo už obdobie, keď bol založený antifašistický front Slovákov v Maďarsku. Lebo to bola jediná možný spôsob, ako založiť nejaký slovenský spolok v Maďarsku. Áno, lebo to bol riadený z Bielekejskej Čaby, áno, a za pomocou sovietskej armády oni vydali súhlas na tento spolok, teda antifašistický. A v každej dedine slovenskej, vieme dobre, že v tedajšom Maďarsku, viete asi, koľko bolo obcí slovenských? Čítali ste niekde? Ja som sa teraz dočítal, že už po trianovom nebolo 212 alebo 218 slovenských obcí v Maďarsku. A podľa toho sa dá zistiť, že kde sú tie obce, kde sú evanjelické kostoly, áno, tak to sú tí Slováci, ktorí sa dostali tam pred 250 alebo 6 rokmi, áno, počas protireformácie, keď bola, áno, Pázmaňom vedená táto protireformácia činnosť, títo evanjelici dostali teraz slobodu náboženskú a po vyhnaní Turkov sa dostali tieto miesta. No a potom prišli zo Slovenska agitátori. Áno, konkrétne sa pamätám, lebo u nás bola miestnosť toho antifašistického frontu Slovákov, v našom hostinci teda, tam chodil aj váš Riedko, áno, agitovať. Môj otec bol miestny predseda, áno, a tam potom agitovali a povedali, že aký je plán slovenskej vlády, teda, áno, v rámci výmeny obyvateľstva, áno, že sa uskutoční výmena obyvateľstva na Slovensku. Samozrejme, my sme mysleli, že ozaj dojdeme na Slovensko, ale keď sme sa presedlili, tak sme zistili, že vlastne sme prišli do maďarského prostredia a nie do slovenského prostredia. Áno. Takže to bolo také šokujúce, najmä pre tých starších bolo šokujúce. A preto aj v mnohých dedinách, ako je napríklad Tomašikovo, kde sa aj naši presedlili, do Tomašikova, okres Galanta tuná, teraz má sú len dve vdovy sú tam už zo Slovákov, z tých 60 rodín, ktoré sme tam boli presedlené, lebo ostatní všetci buď vymreli, alebo odišli do Modry, okolo Zvolina, všetci sa roztočili do slovenského prostredia, keď nechceli sa tu postupne asimilovať, lebo politika bola taká krutá vlastne, že nedbala na to, že čo bude. A všetky nás dali tak do menších miest, a zo slovenského komunista vyslilo asi koľko? 6700 alebo 7200 Slovákov, ako ja mám vedomosti o tom. A boli sme asi do 12 alebo 14 dedín umiestnení, takže asi to bolo cieľom, aby sme my rozširovali tú slovenčinu v tých maďarských dedinách. Podľa môjho názoru asi to mohlo byť jedine. Oni vedeli, lebo pod vedením vášho deda, áno, bola zvolená taká delegácia tamojších ľudí, ktorí prišli pozrieť, kde sa vlastne preselím, do ktorých obcí. Áno. Takže oni vedeli, ale ako v každej politike, všetko sa nepovie tým masám. Bolo to ináč dosť tragické, lebo niektoré rodiny sa rozpadávali. Niektorí zostávali tam, iní sa rozhodli ísť teda do vlasti, áno, lebo hlavné heslo bolo mať volá roztratených synov.